Niekedy som mal veľký problém s krkom, s hrdlom, furt som mal nejaké angíny, kašel a všetko možné. A za problémy s krkom som objavil všetky nevypovedané veci v mojom živote. Všetko, čo som v sebe dusil od detstva, všetok ten hnev, ktorý som nadobudol, nenávisť, smutok, beznádej, všetko a tie emócie, lebo keď sme boli malí, tak nás nikto neučil rozprávať, povedať, vyjadriť tie emócie, zakričať si. To proste nie. A ja som to všetko uzavrel v sebe. Čiže ja som bol taký tichý chlapec, dokonca ma ešte za to aj chválili, že Radko to je taký tichý chlapec, ale málo kto vedel, alebo nikto nevedel možno, že ja všetky tie emócie dusím v sebe. Čiže a dusil som to a ono, viete, to emočné, není to síce vidieť, ale je to taký emočný náboj, je to energia, ktorá sa niekde hromadí. A on to nemizne. To, že sa nám stalo niečo ťažké v detstve alebo niekde v živote, tak to, že predtým utečieme v živote, alebo na to zabudneme, alebo hrubú čiaru za tým spravíme a hocičo, to neznamená, že to zmizne. Ono to tam stále je. Ono sa to hromadí, ono to rastie. Zrazu máme okolo krku taký neviditeľný golier a zrazu nás to začne ťahať k zemi, začne nás to ťažiť a to potom robí rôzne problémy, ktoré súvisia s hrdlom, s krkom, štítna žľaza a proste všetky veci, mandle a všetky veci. Napríklad ja som si dal vytlačiť aj takúto kartičku, toto dávam ako záložku do knihy a vyjadrujem s láskou svoje skutočné pocity. Alebo napríklad hovorím nie, keď to tak cítim vo svojom srdci, ale hovorím nie s úctou a s láskou, nie s hnevom. Ale niekedy som to nevedel, niekedy to išlo proste všetko s hnevom a vyjadrovať skutočné pocity, to čo naozaj cítim tu, tak to nie proste. To bolo veľa masiek na sebe a všetkého možného, čo tam, nehovorím, že máme všetci, ale možno to máte aj tak vy sami, alebo ty sám. Ja som ich mal niekedy veľmi veľa a muselo, jak sa hovorí, že veľa vody pretiec, kým som sa naučil vyjadrovať svoje skutočné pocity, to, čo naozaj cítim a takisto hovoriť nie s úplným pokojom proste, keď niekto prekračuje moje hranice. Takže o tomto hovorí náš krk, čiže potrebujeme sa začať vyjadrovať a začať hovoriť tie naše skutočné pocity, ale na začiatku, lebo keď ich nehovoríme, tak sme niekde tuto a potom ideme. Nehovoríme a potom príde nejaký 10. človek alebo 20. a proste na ňo úplne vybuchneme a odnesie si to manželka, deti alebo kolega alebo proste niekto. A to robí to, že ono sa to len zbera. Čiže my sa potrebujeme naučiť vyjadrovať tie naše skutočné pocity a keď na tomto začneme pracovať, tak začnú odchádzať aj bolesti s krkom. Ale nie len toto, lebo vyjadrite skutočné pocity aj tým ľuďom, ktorí nám ublížili v tom detstve, v tom dospievaní, tých, ktorí sme stretli počas tej cesty. Čiže ide o to aj vykomunikovať si to s nimi. Čiže nie len, že začať robiť zmeny od teraz, od dnešného dňa, ak pozeráte toto video, ale trošku sa vrátiť aj do tej minulosti a porozprávať sa s tou mamou, s tým otcom. A veď už teraz môžete mať hrču v hrdle, keď vám o tom hovorím, že porozprávať sa s rodičmi a s blízkymi, kto vás vychoval, s kým ste trávili čas proste v detstve a tak, vyrozprávať si s nimi veci, tak už toho môže byť poriadna hrča v hrdle. Chce to veľkú odvahu a mení to vzťahy k lepšiemu. Poplačete si, poodpúšťate si, poobjímate sa a ide to. A keď to s rodičmi nejde, alebo babka, dedo, alebo s kým sme vyrastali, alebo tu už nie sú, tak vždy sa dá ísť formou terapie. A tam sa ide tiež veľmi do hĺbky. Takže, ale vždy hovorím, že keď tí blízky sú, tak treba ísť za nimi a treba to vykomunikovať, keď žijú.
tak aby sa nám trošku uvoľnil ten krk. Ja som mal vždy napríklad problémy s krkom, nielen anginy, ale aj zaspazmovaný som bol, že som mal hrčky tuto na krku, ale úplne guče, obrovské, a to už zmizlo proste, lebo tie veci som dal proste von, ktoré tam stáli dlhé roky, a to bolo perfektné. Proste mám úplne voľný krk. Takže to je náš krk.